Ja by som teraz asi vytiahla s tarotou, asi tak po jednej karte, však z toho sa tiež dá veľmi veľa vyčítať. Pre znamenia. Ja už ani neviem, aké tie znamenia tam sú. Musím si to nájsť. Tým znameniam by som ešte povedala, hej, že my máme ten horoskop, hej, proste postavenie tých vesmírnych planét a kadejakých tých elementov, to je vlastne horoskop. A dá sa povedať, že vlastne ono všetko nám to nejak zobrazuje nejakú časť nás, napríklad ako nás vnímajú ľudia, ako prežívame, ako máme, aké máme to citové prežívanie, hej, a ako to máme v tých vzťahoch nastavené, čo potrebujeme a tak ďalej. Takže ono, povedať, že ja som baran, to je hlúposť, pretože slnko máš v baranovi a ten ti na niečo poukazuje, hej, čiže tam sa zvykne potom pozerať na to, v čom máte slnko, lunu a ascendent, už jen je údajne dôležitejší vplyv tej luny, hej, lebo ženy sú viac také citovejšie, také viac dnu, hej, čiže si pozrite aj tieto tri, v čom máte, hej, že vlastne potom, lebo je to o tom, že to sú energie, ktoré nás nejakým spôsobom ovplyvňujú, hej, čiže to je komplex, to je veľmi veľký komplex, však to vidíme aj prostredníctvom tých kariet, že naozaj každý tam uvidí niečo iné, že ide to veľmi do hĺbky, obzvlášť tie taroty idú do takej hĺbky, ale oni sú tiež rôzne, hej, tie balíčky, že niektoré sú také, že sa viac zamerávajú na tú hĺbku, niektoré menej, hej, čiže je to individuálne, takže ja použijem akože toto rozdelenie klasické, ale vy si to kľudne vypočujte celé, pretože to je jedno, hej? Vy sa naučte, to je zase tiež naučený vzorec, že čo je správna informácia, aký zdroj informácií je správny, zase naučený vzorec. Ty nerieš, odkiaľ to k tebe príde tá informácia. Ty nerieš, odkiaľ príde tá pomoc. Ty nerieš, akým spôsobom sa to udeje, ani kedy presne sa to udeje, ani či sa to udeje. Proste sa otvor tej informácii a nerieš blbosti, lebo toto sú blbosti, čo my okolo toho riešime, hej. Tak úplne zbytočne si komplikujeme život. Tak číslo 8 je energia škorpióna. No, táto ti tá je oblečená. To je nejaká výskumníčka, nejaká taká alchymistka, to som chcela povedať. Tu je nejaká alchymistka, ktorá niečo tvorí. Ktorá tvorí niečo. Táto energia, hej, mne hovorí, že táto žena tvorí niečo, čo tvorí len ona. Nikto iný to netvorí, pretože nikto sa neodvážil spojiť zdanlivo nespojiteľné. Prečo? Pozrite sa. Máme tu mikroskop. To je veda, rozum, analytickosť. Hej? Ale sú tu nejaké akože také ornamenty, toto je ako keby nejaký kvietok. Hej? To vo mne evokuje tvorivosť, kreativitu, napojenie na intuíciu, hej, taká tá ako keby ženská energia, hej, a toto, tá vedátorská časť, ako keby taká tá mužská energia, racionálna, hej. A tu je to, kto by povedal, že napríklad nejaká vedátorka bude mať ružový, vyčančaný mikroskop, no to asi nikto, hej. Čiže táto energia tu pre niekoho hovorí to, že niekto to už reálne robí, že proste prepája to, čo nikto si nikdy nedovolil prepojiť a nikomu to poriadne ani nenapadlo. Alebo vás táto energia nabáda k tomu, hej, že ak teda máte nejaké nápady, že toto chcete, hento chcete, ale jednoducho nikto to nikdy nerobil, hej, lebo to nikto nerobil, lebo to nikomu nenapadlo, tak to urobte. To hovorí táto energia, že proste keď raz vy vidíte v niečom zmysel, vy vidíte to, čo iní ľudia nevidia, vidíte súvislosti, vidíte prepojenia, vidíte to, čo by mohlo byť lepšie, keby človek urobil A plus B plus C, tak by dostal D, hej, ale on to nevidí, tak robí iba A,
dajme tomu. Hej, a vy to jednoducho prepojíte a robte to. A taktiež, ak dokážete ľuďom poukázať na to, že dobre, sú tu iné možnosti, ako ty poznáš, a keď urobíš toto s týmto a toto tak a toto hentak, tak dostaneš toto a vlastne to je to, čo ty potrebuješ, to je to, čo ty hľadaš. Ak vidíte proste do ľudí a viete prepájať a pomôcť im, tak proste robte to a ako prácu. Hej, proste vytvorte si z toho vašu prácu, proste biznis, hej. Už si nájdete nejakú formu, aká vám bude vyhovovať, ale proste toto tam vnímam. Máte pre ľudí niečo, čo nikto iný nerobí. Dajte to tým ľuďom, potrebujú to. OK? Takže to by bola tá energia toho škorpiona. No a môže mi to vysť pri energii škorpiona? No môže, to presne sa tak krásne hodí. 9. Takže, počkajte, ja si zapíšem čas. Takže 9, to bude energia, čo sme mali. To u nás není strelec. Ten hadonož, ja neviem, jak to je, ale dajme si tú energiu. Neviem, nikto si to asi nevypočuje. Neviem, či tam budem dávať tie časové stopy, alebo to nechám takto v celku a spravím dve videá, uvidíme. Dajme si, že energia hadonož. Také znamenie sa u nás nepoužíva. Ale videla som u jedného kartára, ktorý to tiež používal. Takže hadonož. Čo by nám povedala energia hadonoša? Hneď prvé mi prišla v češtine. Niekedy mi prichádzajú na um pojmy zahraničné, nie slovenské. Nepomlouvej. Neohováraj. To mi tá energia ide. Neohováraj. A nezáviť. Hej? To hovorí energia. Neohováraj a nezáviť. Prečo? Pretože to je vlastne energia, ktorá sa ti potom vráti. Nie takým štýlom, že teba niekto bude ohovárať, ale že sa ti budú, proste je to zlá energia, hej, to nazvíme takto, to zaškatulkujeme, že zlá energia a potom to zlo sa ti vlastne ako keby do života vráti, hej. Len sa ti to nevráti takýmto spôsobom, že napríklad teba niekto bude ohovárať, ale nejakým iným spôsobom, takže si to nemusíš spojiť, že je to kvôli tomu ohováraniu, ok? Takže to by bola tá energia, ten hadonož. A teraz spomeň na energiu strelec, čiže to bude číslo 9. Tam si dáme. Dobre, takže energia strelec. Dopis. Nejaká pozvánka. Táto energia môže vám priniesť nejakú pozvánku. Pozvánku na nejaké stretnutie, nejaké tie školní srazy. Jak ja pozerám veľa vecí v češtine, ja potom fakt mne idú české pojmy, ale tak okej, okay, tak som to ja, komu sa nepáči. Nemusíme sa kamošiť. Nemusí sa moja energia, môj prejav ľuďom páčiť, hej. Nemusí, takže ak sa vám to nepáči, tak nemusíte sa nútiť počúvať moje videá. Takže pre niekoho tu je nejaké to školské stretko. Fakt vyslovene mi tu ide proste nejaké školské stretko, alebo môže byť pre niekoho aj nejaké také pracovné, nejaký team building, ale skôr niečo také, fakt mi to ide ako keby, alebo môžete sa stretnúť, že kolegovia z práce, že už nepracujete spolu, ale že ste pracovali, hej, a že mali ste napríklad dobré vzťahy a niekto z vás sa rozhodne, že tak poďme sa stretnúť, hej, čiže môže to byť také akože školské stretko po rokoch alebo pracovné stretko po rokoch, hej, že vážne proste po dlhšom čase, že ste sa nevideli s tými ľuďmi, hej? Ale že mali ste v minulosti dobré vzťahy, hej? Dobrá taká nejaká skupina, taký dobrý kolektív, že naozaj ste sa tam našli takí ľudia na jednej vlne, respektíve budete tá časť z tej skupiny, hej? Ktorí ste vtedy v minulosti boli na jednej vlne a ešte stále proste aj budete na jednej vlne, hej? Že ste si našli také tie duše, hej, také spriaznené duše, že ste boli, hej, lebo to stále človek je. Dobre? Toto tu niekoho čaká, takže máme zase
ten pohár, takže sa potom neopíte veľmi, aby ste si to naozaj užili, ale ja to vnímam tak, že vy už budete to vnímať tak inak, takéto tieto stretnutia, že budete tam vidieť takú tú hlbšiu hodnotu toho stretnutia s ľuďmi. Že budete si to vedieť tak, ako keby viacej vážiť, že budete si vážiť to, alebo respektíve na sebe si môžete potom všimnúť, že si vážite ľudí, že existujú vôbec ľudia a že takých ľudí poznáte, že sa do vašich životov dostali tí ľudia, s ktorými ste na takej jednej vlne, hej, že môžete byť pri nich sami sebou, že môžete sa otvoriť a že naozaj môžete sa vzájomne obohacovať, hej, v tých interakciách. Tam si to nejak tak sami pre seba, veľa ktorí z vás uvedomíte, že aký je to dar, že aký je to super. A pocítite takú tú úprimnú, hlbokú vďačnosť. Ale aj vďačnosť sami pre seba, hej, že sa snažíte byť tým úprimným a čestným a autentickým človekom. Takže to by bola energia. Čo sme to tam mali? Energia strelca. Takže poďme ďalej, to bude číslo 10. Číslo 10, takže energia kozorožca. Ježiš, táto teta má zase podprsenku. Ale chápete to, veď to není normálne s týmito kartami, aby človek nemohol používať karty, ktoré sa bežne používajú. Používa to pre svoju terapeutickú činnosť, alebo proste na inšpiráciu, na články, na písanie príbehov, na malbu, na čokoľvek. A nemôže to použiť, pretože je to obrázok, kde není tá osoba celá zahalená. No akože hovadina, jak šlak, ale dobre, no. No a čo nám hovorí táto energia, takže tu je taká presne energia nejakého ako keby konca, ale konca vo vašom vnútri, kedy sa nenecháte už obmedzovať. Že mohli ste sa hodne prispôsobovať z tých strachov, že Ježiš, čo si kto o mne pomyslí, Ježiš a tak ďalej, Bože, čo rodina a tak. A vy si poviete, že ako končím. Nie, jedno, ja si idem svoje. Dobre, som divný pre vás. Dobre, však vy ste divný pre mňa, čo ma je po vás, hej? OK, neriešim. Hej? Túto takú energiu vnímam pre niektorých z vás, že pôjdete si proste to svoje, hej? Ani nemusíte robiť, že niečo zlé, hej? Ale pre ľudí tak môžete vyzerať, hej? Budú určití ľudia, ktorí vás budú vnímať ako tých zloduchov, hej? Pričom napríklad môžete robiť práve opak, hej? Že môžu to byť ľudia, ktorí holdujú nejakým závislostiam, ohovárajú, hej, šíria zlobu do sveta, aby môžete byť presne ten človek, ktorý žije zdravo, cvičíte, aby to vaše telo čo najdlhšie fungovalo, aby ste mohli robiť tie veci, ktoré vás bavia, hej, snažíte sa tú stravu si napríklad, tie potraviny si zakúpiť od nejakých, ja neviem, farmárov, aby to bolo čo najviac, hej, zdravé, hej, a tak ďalej. A práve vás môžu tí ľudia, od ktorých sa ako keby poviete, že dosť, ja toto už nebudem tu s vami hrať, mňa to nezaujíma, ja si idem žiť svoje, nepáči sa ti to, ok, arrivederci, tak vás môžu vnímať ako takých zloduchov, že proste ako ste si dovolili žiť svoj vlastný život a neničiť si ho. Že ako si vôbec dovolíte neničiť svoj vlastný život? Ako si to dovolíte, hej? Môžu takíto ľudia byť okolo vás, keď urobíte takéto rozhodnutie, že ja idem žiť zdravo, hej, ja si idem zlepšovať kvalitu svojho života, hej, a môžu byť takí ľudia. Fakt, že vy, úplne mi to tak ide, že ako si dovolil žiť zdravo? Ako si to dovoluješ, hej, že čo si toho sebe vôbec myslíš? Hej, že čo tým chceš akože docieliť, hej? Takéto tu vnímam pre niekoho, takže zaujímavý odkaz. Dobre, ďalej. To je koľko? 11 číslo. Číslo 11. To bude energia vodnára.
toto mi tu vyletela. Tak použijeme túto kartu. Dobre, tety sú oblečené, výborne. Neviem prečo, ale zistíme. OK, na čo mi prvý padol zrak, hej? A čo mi k tomu išlo? Táto žena a potom tieto hroby tu vzadu, čo väčšina ľudí si asi ani nevšimne, hej? Táto tu je v nejakej ako kúpel tu má, pôsobí tak spokojne, má si tu dajaký drinčík, hej? Ale to kľudne, nemusí mať alkohol, môže to mať napríklad rybezlovú šťavu. Komu by to napadlo? Väčšine by napadlo, že to víno, nie? A tuto je nejaká úplne proste taká nechutná energia, tak nechutná energia z tohto mne, ja vnímam. Jasné, že to je len niečo, čo som zachytila, hej, tento obrazok za to nemôže. Ale úplne tu vnímam proste dve kamošky. Jedna si je spokojná so svojím životom, hej, žije si svoje, žije si zdravo, hej, spokojná žena. Spokojná, vyrovnaná, emočne vyzretá žena, vedomá, ktorá jednoducho plnohodnotne funguje. Hej, sama pre seba je OK. A tuto je nejaká jej kamoška z minulosti, ktorá sa jej chce vrátiť do života. Ona už proste pochovala minulosť, ona žije nový život, toto už je za ňou, to sú tie hroby, to sú proste tie falošné kamarátstva, tie falošné interakcie. Hej, to ona pochovala, ona sa zmenila, ona tiež kedysi hrala tie hry, však ako kto sme ich nehrali, však nás to tak učia. No a táto žena si to tu už zmenila, hej. Ona už je v pohode. Sama so sebou. Ona sa vysporiadala so svojimi traumami, ona sa jednoducho pretransformovala do tej autentickej podoby. Hej, ona si to už sebe vyliečila všetko a tak ďalej. A tuto je nejaká kamoška, ktorá sa chce, ktorá to vidí, že á, ona je spokojná, dobre, dobre. Čím to je? Čím to je? Ja to chcem vedieť, hej, táto si hovorí. Ja to chcem vedieť. Tak sa s krydielkami pekne, že akože anjeli svetožiara nad hlavou túto taštičky, idem sa jej obchať ja tam presne do tej časti. Idem ja za ňou, hej, a idem ja z nej vytiahnuť, že akože, čím to je, že je taká spokojná, že sa jej darí, hej, že je taká vyrovnaná, užíva si život, hej. Má tu len nejaký obyčajný kúpel, ani tam nemá proste drahé proseko, hej. Nemá tam ani 300 sviečok, proste nejaká obyčajná vaňa a aj tak si to užíva. Úplne obyčajné nejaké oblečenie tu má. Ani namalovaná není. Ako to, že je šťastná? Ako je to možné? Však z toho, ako vyzerá, aký život žije, ona by nemala byť podľa toho šťastná. Hej, ako to, že je šťastná? Ja to nechápem, to si hovorí táto žena. Úplne mi tu takéto story ide, presne takýto príbeh mi tu ide. Vyslovene. Fakt, toto je vyslovene situácia, že niekto z vás má nejakú kamošku a toto je nejaká stará kamoška, čiže toto fakt je skôr ako tak pre ženy. Hej? A tá kamoška je taká falošnica, falošná. Ale ona to ani tak nemyslí v zlom, že by vám chcela uškodiť. Ona len chce sa mať dobre. A vidíte? Ona si myslí, že na to, aby sa mala v živote dobre, tak sa potrebuje obklopiť, hej, drahými vecami, proste. To ten balast, hej, jak sa spoločnosť predkladá a šperky a vytunené oblečenie a proste vymalovaná a mihalnice umelé, jak hrable až neviem kam, hej, do nebies. Ako inož niektoré tie umelé mihalnice fakt vyzerajú komicky. Teda ženy s tými mihalnicami vyzerajú z môjho pohľadu komicky. Niektoré, fakt. Neviem, asi niekto nemá doma zrkadlo. Ale tak keď sa to tým ľuďom páči, tak fajn. Ale viete, keby to bolo aspoň o tom, že by sa to tým ženám naozaj reálne páčilo, hej? Ale im sa to nepáči, hej? Oni proste... Presne. Hrajú tú spoločenskú hru. A toto je presne taká žena, ktorá vám ide do života naspäť z minulosti. Vy ste to už pochovali, vy už ste niekde. Vy žijete úplne iný život. Nezabudli ste na túto osobu, ale ste niekde úplne inde. No a tu teraz ide o to, že vy už viete, že s takýmto typom človeka by ste sa už nikdy do reči nedali. Že vtedy ste to robili kvôli naučeným vzorcom, hej, a tak ďalej. Ale teraz už viete, že toto nie je človek pre vás. No a ona vám do toho života
príde tým, že bude vás chcieť nejak uplatiť, že vám dá nejaké darčeky, niečo, čo v minulosti na vás fungovalo na prvý pohľad. Ono to v skutočnosti na vás nefungovalo, hej, že aj tak vás tá osoba kvázi ako keby v minulosti nepodplatila, len ona si bude myslieť, že aha, týmto si ju získam, ale ona si vás nezískala ani vtedy, len ona o tom nevie. Čiže tuto je len také upozornenie, že takáto situácia vám môže prísť do života. Hej, tá energia vodnára číslo 11, toto som sa rozkecala dosť dlho, 6 minút. Hej, takže... aby ste vedeli, hej, toto sa udeje, ako s tým naložíte, to viete už teraz, že vy si zostanete v tom svojom a okej, príjmete darček a tam to hasne, hej. Ak ho budete chcieť prijať, ak sa vám bude páčiť, ak sa vám nebude páčiť, tak ho jednoducho nepríjmete, hej. Ale vy, keď vám tá žena príde do života, ak sa napríklad trošku bojíte, že cítite, hej, že sa vám chce niekto z minulosti vrátiť, tak nebojte sa, pretože vám to nenaruší vašu integritu a vaše to energetické pole. Nenaruší vám tá jej energia. Vám to nenaruší. Vy stále zostanete taká, aká už ste. Hej? No a kebyže sa to pozrie chlap, tak môže to byť vaša partnerka. Hej? Môže byť táto žena, môže byť vaša partnerka. A takáto, hej, žena z minulosti, nejaká ešte nevysporiadaná so sebou, ktorá žije v tých iluzorných, povrchných záležitostiach a myslí si, že to má hodnotu, že to jej dáva hodnotu, tie materiálne blbosti. Väčšina z toho sú ako blbosti, tak si povedzme na rovinu, hej. Nie všetko, ale dosť z toho. A vy môžete mať takúto tú partnerku alebo nejakú blízku kamošku alebo sestru, dajme tomu, a ona vám môže povedať, že ozvala sa mi táto tu, hej, že môže sa vám s tým akože tak, že zdôveriť, hej, a porozprávať sa. Čiže ak by si chlap vybral, hej, túto jedenásku a energiu vodnára. Dobre. Dvanáska, pôjdeme na číslo 12. Čiže to máme energia ryby. Tam budeme mať túto kartu. Čiže, tu čo máme? Zase nejaké kamošky. Zase nejaké kamošky. Ale vážne, vyslovene mi to ide ako na ženy, hej? Áno, sú tu síce zobrazené ženy, čiže to tak skôr vyzerá, ale vnímam naozaj také zase kamošky, dve kamošky, presne taká nejaká... Jak tu podobne, hej? Jak bolo v tej predchádzajúcej kvopke. Taká princeznička, hej? Ale naozaj, ja neviem, ako to vy ste vnímali tie rozprávky, ale dajme tomu, že toto by bola nejaká ako keby Snehulienka. Toto bola taká blondína, ja neviem, že čo to už bolo, ako sa to volala tá princezna, ale dobre, rozoberme si tento príbeh, jak to tu ja vnímam. Dve kamošky. Môžete byť aktuálne kamošky, alebo môže to byť nejaká kamoška z minulosti, ale celkovo si to môžete dať ako na typ ľudí. Dobre? Typ ľudí. A tu sa vám môže opakovať nejaký vzorec, takže pozorne počúvajte. Je to typ ľudí, ale uvediem to ako na konkrétne. Hej? Toto ste vy a toto je nejaká kamoška. Typ osoby, typ žien, typ ľudí. Okay? Vy ste tá, ktorá... ktorá obidve ste akože princezné, hej, tak si to dajme, hej, metaforicky, ale vy ste taká ako keby obyčajná, na prvý pohľad, taká, ktorá sa nepotrebuje hrať na niečo, táto sa hrá na to, že je princezná, hej, že táto sa hrá na to, že je princezná a vy tou princeznou naozaj ste. Pričom vy dve ako môžete byť reálne status princezné. Hej? Lenže táto je taká prirodzená. Táto je taká autentická sama sebou. Táto povie, čo si myslí, urobí, čo chce. Hej? Má aj také vyberavé spôsoby, že vie sa správať, je rozumná, je inteligentná, je vzdelaná. Táto svojím spôsobom tiež, lenže táto si absolútne neverí, tak proste sa tak veľmi prispôsobuje a vidí všetko tak čierne. Hej? Trošku mi to ináč naviezuje na tú energiu z toho vodnára, čo som hovorila, tieto dve kamošky. Presne ako úplne to tak vnímam, hej? Že ako keby
úplne by som spojila tieto dve karty dokopy, pretože úplne to vnímam, hej, že toto, jak som hovorila, pozrite si aj tú predchádzajúcu energiu, energia vodnár číslo 11, hej. Pozrite si to, lebo sa mi to tam prepája. Čiže, a tu by som to takto otočila, čiže zase je tu nejaká situácia, príde vám do života nejaká kamoška, mali ste nejakú kamošku alebo typy ľudí, hej. Vy ste táto spokojná tu už žena. A takéto ste boli nejaké dve kamošky v minulosti, hej. Že napríklad ste sa poznali z práce, robili si rovnakú prácu, dajme tomu, hej, a tak ďalej, alebo zo školy, hej, že spoznali ste sa v období, keď ste robili to isté, že boli ste napríklad študentky, alebo ste pracovali obe ako nejaké asistentky v nejakej firme a tak ďalej, hej, to je jedno. Táto sa vždy hrála na to, že aká je princezná, hej, aká sofistikovaná, proste túto vyobliekaná čaja, hej, drahé tášky, proste luxus, hej, a tak ďalej. A vy ste bola taká, ako tiež ste sa akože obliekli dobre, ale nerobili ste nejaké pózy, hej, a tak ďalej. Vy ste zostala taká, aká ste bola vlastne aj vtedy. Taká autentická. Táto kamoška je taká, že proste vidí, presne vy vidíte tie poháre plné, ona ich vidí prázdne, rozliaté. To je kamoška, ktorá sa neustále sťažovala a nikdy nebola spokojná so sebou ani s nikým okolo seba. Vy ste bola tá, ktorá ste vždycky vedeli ukázať, že však pozri, ale môže to byť aj takto, skús takto a ukazovali ste iné pohľady a ukazovali ste aj na to, že vôbec to nie je také hrozné, ako to vidí ona, hej, že respektíve, že má to aj tú druhú stranu, hej. A jak som hovorila v tej predchádzajúcej energii, v tej 11. vodnára, tak takáto kamoška sa vám môže vrátiť. To úplne vnímam ako minulosť, že ja neviem, pred x rokmi, kedy ste boli ešte také mladšie, hej, ešte také, dajme tomu fakt, že študentky, hej. A toto, že už si teraz ženy, ja neviem, po 5-10 rokoch a tá žena sa vám vráti do života, lebo zjavne sa jej nedarí, vidí, že vám sa darí, že ste, ja neviem, tu ste napríklad možno spolu niečo riešili, vy ste si vybudovali vlastnú kariéru, ona si tiež budovala kariéru, ale jej sa to podarilo možno, ale není ona spokojná, hej, prachy má, luxus má, hej, čaja, hej, hustá, ale proste jednoducho není spokojná. A vy možno ani nemáte taký luxus okolo seba, ale napriek tomu ste spokojná. A ona sa vám bude vrácať do života a tu nenaleďte. Nenaleďte, tak ako sme mali v tom úvodnom výklade, ja to rozdelím na dve časti, tak si potom pozrite aj tie kolektívne energie. Tam bola tie ilúzie, tá karta tých ilúzií. Ilúzie, hej, neviem, kde to je, nechce sa mi to hľadať. Odlož ilúzie. Pozor, keď sa vám táto osoba vráti do života, pozor na to, aby ste sa nenechali opantať ilúziou toho, že v minulosti ste si rozumeli, pretože v skutočnosti ste si nerozumeli, len ste nevideli tie veci, ktoré nefungovali, hej. Proste nenechajte sa vtiahnuť do, jak by som to slušne povedala, do problémov tejto osoby. Lebo táto osoba nie je šťastná, nie je spokojná. Ona dosiahla, čo chcela, ona má tú kariéru. Hej, ona sa mohla na vás aj vykašľať kvôli kariére alebo kvôli chlapovi. Hej, že proste vstúplo jej ego do hlavy, tak proste panička dôležitá, hej. Mohla byť v lepšej pozícii ako vy, hej, že napríklad, pokiaľ ste boli študentky, tak dajme tomu, že ona mohla získať titul, vy napríklad nie, alebo mohla získať dobrú prácu, vy nie, hej, a tak ďalej. Mohla si nabaliť nejakého, neviem, bohatého čáva, hej, a vykašľala sa na vás, hej, nechala vás proste na holičkách, no a táto osoba sa vám proste vráti do života, bude chcieť vrátiť do života, ale viete, ak to skončí, keď ju príjmete, že vy skončíte s týmito rozliatými pohármi. Zase. A nebude to len ilúzia, že vy budete vidieť veci čierne. Vám sa to reálne udeje, vám sa rozbije to, čo ste vytvorili, takže... Lebo to je osoba, ktorá ničí. Lebo človek, ktorý nie je spokojný sám so sebou, ničí. To je energia, nízka energia, ktorá ničí. OK? Máte na výber. Máte na výber, či sa necháte stiahnuť na túto energiu, kde ste ju stále zachraňovala a ukazovala jej, jak sú veci není také zlé a jak to môže robiť inak. Alebo si budete pekne krásne užívať svoj život a nebudete ju riešiť. Necháte ju tak, hej. Ako to je jej život, vy nemáte právo jej do toho zasahovať, jej cesta a
taký prístup by ste voči tomu mali zaujať. Ja mám svoje, dobre, boli sme kamošky, ok. Fajn, drž sa, nech sa ti darí. Hej. Po prípade, ak robíte nejaké terapeutické služby, alebo proste máte vlastný biznis, hej, a bude chcieť využiť vaše služby, že napríklad, hej, robíte coaching, vymyslím si príklad. A v minulosti ste zvykli riešiť jej problémy, hej, že zadarmo ste to neúčtovali, alebo na škole a tak ďalej a tak ďalej. A bude chcieť s vami kecať, hej, o problémoch a tak ďalej. Dajte si to zaplatiť, vyfakturujete, bože, dajte jej faktúru, Kriste, pane, slovenčina náročná. Dajte faktúru, hej. Môže to byť konkrétna osoba, ale môže to byť ako aj typy ľudí, ktoré sa vám budú takéto vracať do života, hej. Takže buď si nepúšťajte do života a ak, držte si odstup a riešte s nimi veci papierovo. Hej, že budú chcieť nejakú pomoc, hej, nejakú kamarátskú službičku. Na faktúru všetko ideš dávať, hej. Pokiaľ ste živnostníci, alebo treba aj nejaký TPP zamestnanec, hej, a viete niekomu niečo pomôcť, hej, zohnať, alebo dohodiť niekoho. Nie. Nie, nepodpisujte sa za nič, za toho človeka. Čiže to, tu môžu byť nejaké, proste jednoducho, keď bude chcieť s vami riešiť nejaké veci, čo sa týka nejakej vašej profesie, dobre, pekne, oficiálne, na papier, daj, ideme, faktúra, zmluva a tak ďalej. A pokiaľ bude chcieť cez vás získať kontakty na niekoho iného, nevybavujte tej osobe alebo tým ľuďom nič. Nič. Chceš? Dobre, zožeň si. Lebo môže prísť, že ešte si v kontakte s tým Viktorom, čo robí stoly na mieru a nevedela by si mi s ním dohodnúť stretnutie a nešla by si tam so mnou, hej, a neprihovorila by si sa za mňa, že by mi dal nejakú zľavu. Nie. Chceš? Zožeň si na ňo kontakt sama. Vybav si to sama. Ja nebudem sa podpisovať, ja nebudem ten kanál, ja nebudem preberať potom zodpovednosť za to, ak to medzi vami dvomi dobre nevinde a on sa mi bude sťažovať. Hej, dobre, túto takýto odkaz, posledný. Takže to by boli tie vlastne odkazy pre jednotlivé energie podľa tých znamení z horoskopu. Ak ste si nevypočuli úvod, tak si vypočujte, a kľudne si vypočujte vlastne všetky odkazy pre všetky energie tých znamení, pretože je to niečo, kde sa môžu nachádzať odpovede na vaše otázky, nejaké usmernenia a tak ďalej. Napíšte mi, ako to s vami rezonovalo, počujeme sa snáď pri nejakých tých ďalších videách. Ja aj ešte som zabudla na začiatku povedať, potom to tam možno doplním, keď zostriham video, že viete si zakúpiť e-knihu, ktorá je takým zápisníkom, je to tarotový zápisník, kde sú otázky, ktoré idú viac do hĺbky, aby ste získali iný pohľad na choroby. Toho textu tam až tak veľa není. Je to viac zamerané na tie otázky, hej, aby ste si to tam mohli rozpísať sami pre seba, pretože teória bez praxe je z môjho pohľadu strata času. Treba to aplikovať proste do života, tie poznatky, a získavať vlastne to uvedomenie, to vlastné know-how, tú vlastnú múdrosť. Takže toľko dneska. Majte sa pekne, nech sa vám darí, užívajte.